Zdravím vás, v dnešnom videu si predstavíme miner na ťažbu Bitcoinu. Je to označenie S21+, a konkrétne je to miner s výkonom 235 terahash. Oproti predchádzajúcim modelom, čo už sú nejaké S19 a podobne, tak nová generácia bitcoinových strojov je oproti tým predchádzajúcim obrovská. Už sa tu nedávajú 12 ventilátory, ale 14. Ten stroj má o 10 kg viacej, takže je to úplne niečo iné. Podobne to vyzerá, ale je to naozaj oproti tým predchodcom maličké. Takisto, čo zmenili v podstate, sú tu nový zdrojový kábel, teda už tam nie dva zdrojové, ale iba čisto jeden, takýto špeciálny, plus ešte napájanie na C19. Prípadne, ak používate nejaké PET-účty, tak to viete dať napriamo. My aktuálne dokupujeme tieto S21 plusky, či už 225 terahash alebo tieto 235, sú za dobré ceny, majú dobrú efektivitu a bude sa dať ešte pracovať s tou efektivitou. To znamená, že o niečo znížiť výkon, ale o niečo viacej znížiť spotrebu. Aktuálne je to okolo 3,8 kW, takže to je dosť veľký žrút oproti 3,2, čo boli S19. Patrí medzi jedny z najlepších minerov, čo sa týka chladenia vzduchom. Ešte je Pročko a XP, ale to XP už je o niečo drahšie. Na takomto mineri dokážete vyťažiť jeden bitcoin, ak je zariadenie umiestnené u nás na farme, zhruba za nejakých 62 000 eur, to znamená náklad na vyťaženie jedného bitcoinu je okolo 62 000 pri aktuálnej situácii na bitcoinovom trhu. Dneska sa bavíme s cenou okolo 3600 eur, možno to bude teraz niečo viac, keďže ten bitcoin pomerne rastie posledné dni a zvyšuje sa aj dopyt po týchto bitcoinových balíkoch. My zatiaľ prevádzkujeme nižšie desiatky týchto strojov, ale hovorím, postupne ich prikupujeme, začali sme ich prikupovať začiatkom tohto roka a plánujeme v tom pokračovať aj naďalej, pokiaľ si budú držať takéto nejaké rozumné ceny a určite chceme ísť do budúcna aj do napríklad toho Pročka a uvidíme to XP, ako sa bude vyvíjať tá cena, ale zatiaľ najlepšie vychádza tento model, už je jedno, či je to 225 terahash alebo 235 terahash. Prípadne pre ľudí s rozpočtom pod 3000 eur je možné riešiť T21 alebo čisto len S21. Bez pluska, tam sa ten ťažobný výkon pohybuje okolo 200 terahash. Takže ak by ste mali záujem riešiť ťažbu kryptomien, prípadne potrebujete niekde miner umiestniť, zoservisovať, podobne v podstate taký komplex služieb ponúkame, čo sa týka ťažby, môžete nám napísať na mail, prípadne zavolať, alebo ste dohodli osobné stretnutie a vieme prebrať veci, ktoré vás zaujímajú.